Dali mu súhlas na zrušenie herní a kasín. Bratislavský primátor Ivo Nesrovnal má po dnešku voľné ruky na to, aby pripravil zákaz hazardu v hlavnom meste. Mimoriadne rokovanie sa nezaobišlo bez dusnej atmosféry. Na mimoriadnom zastupiteľstve sa opäť stretli dvaja nezmieriteľní rivali. Zamestnanci herní prišli lobovať proti zákazu hazardu, ktorý ich pripraví o pracovné miesta. No, pracujem v herni, samozrejme, a prišli by tisíce ľudí o prácu. No a sympatizanti úspešnej petície si zas prišli overiť, či pripravovaný zákaz herní a kasín pokračuje podľa plánu. Aby jednoducho pokračovali v tom ďalej, aby naozaj hazard mohol byť v Bratislave zakázaný. Definitívny zákaz hazardu už čaká iba na odsúhlasenie na najbližšom zastupiteľstve. Zatiaľ ale nie je úplne jasné, o čom presne sa bude hlasovať. Detaily zákazu herní a kasín teraz musí doladiť a predstaviť primátor. Ako rozhodnú poslanci, že či pôjdu cestou nejakej inej regulácie, či sa bude deliť ten zákaz medzi prevádzky, to už je potom rozhodnutie poslancov. Ja navrhnem zákaz plošný a všade. Plošný zákaz herní bude stať mestskú pokladnicu približne 3 milióny eur. Niektorí poslanci aj preto tvrdia, že napríklad na okraji mesta by herne mohli zostať. A prinášal by peniaze do mestskej kasy a mestskej pokladnice? Áno, je s tým spojená nejaká finančná újma, ale ja sám hovorím, my nemôžeme v živote všetko merať peniazmi. Asociácia zábavy a hier navyše tvrdí, že plošný zákaz hazard z mesta nevyženie, ale iba ho presunie na čierny trh. Čiže čierny trh je už naozaj reálne za dverami Bratislavy a čaká iba na svoju príležitosť. Viete, im ide o peniaze, to znamená, že sa budú vyhrážať a možno, že sa budú súdiť, ja neviem, nech prídu, uvidíme. Definitívny zákaz hazardu by mohli dať poslanci už na budúcom mesačnom mestskom zastupiteľstve. Lukáš Zuzelka, Televízia Markíza.